S Pánom Bohom. Zuzanka! Zuzanka Hraškulča. Púpavka. Chudiatko moje. Sadla páva vedľa pána, doniesla mu 3 noviny. Zarezanie jeho syny. Ležia v tej pálovce, kde ja chodím len raz v roce. Kde ja chodím len raz v roce. Doniesla mu, nik neverí, kde sú aj ich pekné dcery. Kde sú aj ich pekné dcery. Doniesla im takej masy, čo zahojí všetky kosy, čo zahojí všetky kosy. Pán Božková kravička, kde je tvoja mamička? Za horami, za lesami. Brrr. Jo. Brrr. Zuzanka! Zuzka! Zuzanka! Zuzka! Vykladajte, tieto dievča. Poď. Ja sa ho bojím. Dunša? Prosím ťa. Po nábreží koník beží, koník vraný. Skadiaľ, že si šuhajíček malovaný. Skadiaľ som, slovenského rodu som, duša moja. Skadiaľ som, slovenského rodu som, duša moja. Zuzanka Hraškovie.
Zuzka. Zuzanka! Otec ťa hľadá. Choď. Pán učiteľ. Macochu priviezol. Chudiatko. Zuzanka. Púpavka. Zuzanka. Počkaj. Toto je Jurko. A Jurková mama. Neboj sa. Budeme spolu a bude nám veselšie. No tak. Tak ich privítaj. Zuzanka. Ešte sa bojí. Ale keď sa rozkúká, uvidíš. Zuzka. No tak ich privítaj. Jurko. Choď. Ukáž mu, čo všetko máme. Hm? A teba kto priviazal? Nie! Ja sa ho bojím. Vojko. No poď. Tu máme zajace. Tieto budú mať mladé. Aj kravy máte? Mhm. Na, pi, pi, pi. Na, moja, na. Hie! Opa, hie! Hie! Našurka, poď. No, Jurko, prestaň. Prečo ich biješ? Na, pohni sa. Hie! Prosím ťa, prestaň. Nepočuješ, prestaň. Hie! No tak. Hie! Jurko, hie! Hie! Nepočuješ ma, prestaň, prosím. Prestaň. Hie! Au. Ja to poviem mame. Poviem, že si ma bila. Mama! Zuzka ma bila. Prečo ste ho? Prečo? Jurko, počkaj! Zuzka. Čo si mu urobila? No povedz. Neviem. Boli sme pri prasiatkách. Zuzka. Jurko, no. Musíte spolu dobre vychádzať. Neublížila som mu. No dosť už. Nemusíš hneď pre všetko revať. Jurko, poď, niečo ti ukážem. No bež. Poď. Uvidíš. Zvyknú si na seba. A toto je naša mama. Pozri. Ale ja mám svoju mamu. Ja viem. Veď vravím, toto je naša mama. Však je pekná.
Prečo sa tak skoro žení? Nie je starý. Ona je rúča. Okolo domu treba robiť. On do hory chodí na týždňovky. Vdovica. Muž jej padol z lešenia v Budapešti. Ešte neobskli vence na hrobe, a on už... Čo je, Zuzanka? Prečo ešte nespíš? Zuzka, kde je Jurko? Spí. A ty prečo nie? Mne sa ešte nechce. Či chce, či nechce, už je veľa hodí. Ale ja ešte nejdem, teta. Veď môj tatko sa žení. Prečo vravíš novej mame, teta? To nie je moja mama. Zuzanka, prosím ťa. Ľudkovia moji, poviem vám otvorene, bitka pri Solferíne bola najväčšia porážka našich vojsk. Noha, ruka, debuľa s čapicou. A mohlo to dopadnúť aj ináč, keby neboli potratili hlavy naši velitelia. Preto tam bolo toľko dodrúzganých, došliapaných ľudí. Nikto nikoho neľutoval. Každý každého znenávidel, prenasledoval ho. Dodrúzgal, zničil, zábil. Na to sa nedá zabudnúť. Na toľkú nenávisť sa nikdy nedá zabudnúť. Zuzanka, ukáž Jurkovi náho na pílu. A dávaj na neho pozor. Áno. Jurko! Čo tu robíte? Už aj preč.
K jazeru. Sú tu aj ryby? Aké? Kapry. Kde? Pozeraj. Nerob. Nerob, Jurko. A stačíš? Daj si akúsi resku našiel. Možno je reska, ale zatiaľ ešte stačí. Zuzanka! Jurko! Už ideme, ideme. Dovidenia. S Bohom. S Bohom. Jurko, poď, carevič zvoní. A ja chcem, daj jej mne carevič, daj. Marka! No. Tak čo? Pomleli ste? Pomleli. Kde sú deti? Pri zvonici. Prečo si Zuzku bral do mlyna? Zuzanka vždy so mnou chodila do mlyna. Tak už nebude. A čo má čo dievča robiť v mlyne? Potrebujem ju doma. Minule som hľadala ihly a vieš, kde som ich našla? Pod Zuzkinou postelou. Chudiatko. Púpavka. Sirotka. Čo je, Zuzanka? Chutí? Keď ti nechutí, nemusíš jesť. Ale mne to naozaj chutí, teta. Už som zasa teta. Len som jedávala s inou lyžicou. Tu máš moju. Alebo chceš Ďurkovú? Zuzanka, jedz, prosím ťa. Ja už nevládzem. Stačilo. Dosť si už jedol. Marka. Poďte. Čo je? Tu máte. Choďte von. No čo je? Jano, poď jesť, vychladne ti.
Marka. Prečo? Prečo si? Keď ja už neviem, ako by som... Veď počkaj, teraz ťa chytím. Nepočkám, počkaj. Pán Boh vám daj dobrý deň. Dobrý deň. Dobrý deň aj vám. Aký poslušnícko márnosť. Tuším, sme taký veľký ani pri Solferíne nemali. Kulifaj, daj mi trošku. No daj, iba ochutnať. Ten je dobrý. Aj z mojho ochutnáte. Ale Kulifajov je lepší a väčší. Treba priznať, že ani v polnej kuchyni pri Solferíne by také nevedeli upiecť. Kulifaj, daj mi ho. Nech ho za teba dojem. No, veď vidím, že ti nechutí. Daj. Mne nemá kto upiecť. Tento mi daj. No a ty si choď od mami vypýta druhý. Tebe istotne dá. Nechcem to zadarmo. Kulívko, keď budeš rozumný a dáš mi ten posúch, tak ešte dnes uvidíš Solferínu. Ak chcete, vezmite si môj. Nie. Od teba nechcem. Kulifajov je lepší. A z dievčaťa nikdy nebude vojak. Ale z neho môže byť. Lebo je chlap. Tak, pýtam sa ťa naposledy. Chceš vidieť Solferíno? Vidím, že si chlap. Najprv ťa však musím aspoň trošku naučiť po taliansky. Budeš opakovať. O capisto italiano? O capisto italiano. Tak. První večer, první ráno. První večer, první ráno. Výborne, Kulifaj. A ako chceš vidieť Solferíno? Ako Slovák, Maďar, Nemec, Rus, alebo Francúz? Ako Francúz. Tak musíš povedať oui? Oui. Výborne. Celkom dobre ti to ide. Tak vravíš, že chceš uvidieť Solferíno. Nemôžeš stále prikybovať. Musíš povedať po francúzsky. Oui? Oui. Tak, pristúp bližšie. A obráť sa ku mne chrbtom. Tak čo, Kulifaj? Už vidíš Solferíno? Pustite ho, budem vítať. Pustite ho. Budem žalovať. Všetko poviem mame. Prečo ste to? Prečo? Počkaj, Kulifaj! Neutekaj! Chcel si byť vojakom! Chcel si vidieť Solferíno! Kulifaj! Mamička! Jurko, čo je? Čo je zasa? Kto ti ublížil? Povedz mi. Ty zúdaj! Čo sa robí? Ale... Povedala som ti, že sa máte hrať. Veď sme sa hrali, teta. Počuješ? Aká som ti ja teta? Ale ja som mu neublížila. Prečo nedávaš na Jurka pozor? Ale ja som mu naozaj neublížila. Naozaj. Zuzanka! Ja som... Nechcel som. Zuzanka, ja som naozaj nechcel. Zuzanka!
Poď. Vieš, čo robia? Ešte stále jedia. Aj voľa, čo pijú. Nechce sa pozrieť? To dievča si na mňa, hádam, nikdy nezvykne. Ale zvykne. Musíš byť trpezlivá. Očami stále niečo vyčíta. Sleduje ma. Možno aj teraz stojí za dverami. Ale prosím ťa. No vidíš. Pozri, ako pekne spia. Určite sa majú radi. Kuk, ja som vás videla. Zuzanka. Keď mne sa ešte nechce spať. Ale Jurko už spí. Veď ja ho nezobudím, teta. Už som zasa teta. Tak už dosť, Zuzanka. Naozaj treba spať. Zuzka, aj zajtra je deň. A vieš aký? Štvrtok. Pôjde pošta. Dobrú noc. Jano. Zuzka, ale už aj spať. Spať. Kam ideš? Dievča je akési nesvoje. Nechcem, aby nás... Si k nej pridobrý. Ráno idem do hory. Taká sopláňa to bude komandovať. Poď. Jano. Poď. Jano, zaspal si! Oženil sa. Jano, kde si? Ale veď už idem! Tato, Zuzanka, prečo si už hore? ja by som chcela ísť s vami. Idem do hory, Zuzanka. Ale ja by som chcela s vami. Nemôže, Zuzanka. Však ja sa v sobotu vrátim. Je. Tato! Ale ja by som chcela. Zuzanka, nová mama ťa má rada. Jano! Aj ty ju musíš. Poď! Na rúbanisko ďaleko! No. Idem. Je. Dobré ráno, chlapi. Dobre, no kde si bol? Siadajte.
Ujo, pôjdete na ryby? Nie. Pôjdem na pavúky. Pavúky? Na čo vám budú? Keď budem mať pavúky, potom pôjdem na ryby. A nemôžem ísť s vami? To si uhádol, Kulifaj, že nemôžeš, lebo si žalobaba. A z takých vojaci nikdy nebudú. Veď som nežaloval. Že nie? A kto bežal s ňuchaním domov, keď som mu chcel ukázať Solferino? Lenže vy ste mi nechceli ukázať Solferino. Vy ste ma iba chceli ťahať za uši. No a čo? Mal si chvíľu počkať a bol by si videl. Čo myslíš? Že mňa pri Solferine neťahali za uši? A ešte ako. A nie len za uši. Tak čo? Chceš ešte vidieť Solferino? Vy by ste ma zas ťahali za uši. Ja by som radšej išiel s vami na ryby. Ako môžeš ísť so mnou na ryby, keď si ešte nevidel Solferino? Jurko, pošta prišla. Poď, poď, Jurko, poď. Idem. Tvoja mama by sa hnevala. Čo ty tu robíš? Veď som ti kázala pozametať dvor. Čo tu postávaš? Pozerala som sa na poštu. Pozerala som sa na poštu, veď sa na ňu pozeráš každý týždeň. Trochu som už pozametala, ale chcela som... Au! Ona sa bude na poštu pozerať. Ber tú metlu! Čo na mňa gániš? Ja ťa naučím, ty. Nechce sa ti zavodať, čo? Dobre, budem ja. Ale najprv ťa naučím. Ty, kričala, tvoja vlastná mama ťa nenaučila. Ja ťa to naučím. Tu máš, ty pagane jedno neposlušné. Zazerať na mňa to vieš, ale zametať nie. A ty podo mnou. Zametaj. O chvíľu sa na teba prídem pozrieť. A ty dnu, prestaň na mňa zazerať. Púpavka. Žubrienka. Ubije materiu. Zaplače. Postenka. Zabudne na bitku. Pán Boh, daj dobrý deň. Dobrý deň. Aj vám, Zuzanka, kvietok môj ľúbezný. Ako sa mi ty máš? Trochu si pochudnutá. Jurko, musíš si sestričku chrániť. Veď ja sa nebijem. Ona ma raz Zuzanka udrela. Neudrela. A potom ju mama šticovala, keď otec nevidel. Je to pravda, Zuzanka? Jurko, ja som ťa predsa nikdy neudrela. Mňa tvoja mama každý deň šticuje. Vraví, že na ňu zazerám, hoci nezazerám. Šticovala ma aj za Solferino, tak aby tatko nevideli. Prečo si mi to nikdy nepovedal? No neplač, kvietok môj ľúbezný. Porozprávam sa ja s ňou. Aj s otcom. No ale teraz musím zaniesť poživeň na pole. Najala som si žencov aj žnice. Keď chcete, poďte so mnou. Nie, teta, Jurkova mama by sa hnevali, kde sme tak dlho. S Bohom, teta. S Bohom. Zuzka. A ty sa neboj. Ak ťa ešte raz bude šticovať, príď mi povedať. S Pánom Bohom.
Chuť. Macocha. Pán Boh daj. Dobrý večer. Janko, ako to? Mal si prísť až v sobotu. Obilie je zrelé, z klasu vypadáva. Zajtra budeme kosiť. Čo je? Je zlá. Neposlušná. A nepomáha. Ešte aj Jurka kazí. Dnes odišli a nebolo ich celé po obede. Je to pravda? Vstaň. No. Zajtra sa o tom porozprávame. Priniesol som ti čučoriedky. Daj aj Jurkovi. Všetci ste? Je! Táto, Kde si bolo v Fagane? vonku, len pred bránkou. Tatka vyprevadiť. Na nohy zbabrané počlenky. Prečo? Taká upúraná. Nechajte ma! Poviem tatkovi! Komu povie? Komu povie? Tatkovi! Budem mňa žalovať. Ani žodiť. Tu máš. Nechal žlutý striga! Tatko! Tatko! Poviem Janovi. Čo ťa do toho, Kalika? Čo mrzačíš to, dievča? Poviem. Čo ťa do toho? Zuzanka, tu si. Nechajte ma. Zuzanka! Žubrienka! Počkaj! Je! Tatko! Tatko! Čo sa stalo? Kde sa tu berieš? Ubila ma. Tá nová, tam, teta.
Bolí ma. Čo bolo zas? Ťapla. Nie, ubila. Zuzanka, prestaň plakať. No tak. No. Vravíš, že ťa mama... Teta. Chrbátik. Dotila. Iste si šancila. Tatko, ja nechcem ísť domov. To sa zahojí. Uvidíš. Zahojí. Nezahojí. Sused, prečo necháš to dievča toľko otlkať? Čo ťa do toho? Choď, moja. Ja prídem o chvíľu. Ako otlkať? Ak dostane decko na zadok, nič sa mu nestane. Stále ju bije. Jano, strašne ju bije. Bolo sa ti treba znova ženiť. Nebuď primúdry. Čo sa má robiť? Čo tu robíš? Veď máš byť v hore. Prečo si ju zase bila? Kde je? Uložil som ju. Žalovala sa ti. Aj ona, aj druhí žalovali. Ale to ti nepovedala, prečo dostala. Však? Keby aj povedala. Pre Boha, veď je to ešte len dieťa. Dieťa? Lucifer. Marka, rob tak, aby bolo vždy dobré. Lebo... Ale len preto si prišiel z hory. Preto. Iba preto. Nemôžem ísť s vami. Zuzanka, rozprával som sa s mamou. Neboj sa, už ťa nebude byť. Ale musíš byť poslušná. V sobotu ti niečo prinesiem, dobre? No, chod si ešte ľahnúť, je priskoro. Je! Tato! Včera si na mňa žalovala. Však. Žalovať to vieš, ale pozrieť do oču nie. Vstávaj. Nanosíš vody do koryta, budeme prať. Daj. A keď som ťa aj bila som ťa bez príčiny. Mňa mama nikdy nebila.
Teraz som ti jamať. Mňa moja mama nikdy nebila. Teraz som ti jamať. Moja mama mňa nikdy nebila. Zuza! Ja by som ťa mohla byť, koľko by som chcela. Ja som tvoja mať. Ak ma budete ešte raz byť, znovu budem žalovať. Zuza! Čom som ti ublížila? Čom som ti ublížila? Bijete ma, teta! Ja som tvoja mať. Nie ste moja mať! A čo som ti? A čo som? Teta! Vy ste iba teta! Ja som tvoja mať. Nie ste moja mať! Počuješ? Ja som tvoja mať. Sundra! Voziu! Do lahmenty. Naložím ti barelov zo pár takých, že sa toho dievčaťa v živote nedotkneš. Sundra! Líza! Čuž, ty, Solferino. Marš do komory. Jano, Čo chceš? chcem sa s tebou rozprávať. Ale iba s tebou. No čo chceš? O Zuzke chcem. Je to tvoja dcéra. Viem. Nebuď tetrov a chráň si svoje dieťa. Inak si ju vezmem k sebe. Je to dcéra mojej sestry. Nedovolím jej ubližovať. Sadla páva vedľa pána, doniesla mu 3 noviny, zarezanie jeho syny. Ležia v tej pálovce, kde ja chodím len raz v roce, kde ja chodím len raz v roce. Doniesla mu, nik neverí, kde sú aj ich pekné dcery, kde sú aj ich pekné dcery. Doniesla im takej masy, čo zahojí všetky kosy, čo zahojí všetky kosy. A ja stojím, čo kôl v plote, smutno snívam o živote, smutno snívam o živote. Daj mi, milá, tiež tej masy, čo by ma zbavila strasti. Nechcem skočiť do priepasti. Pošta prišla. Pošta ide. Pošta. Zuzka, domov! Kde si bolo, Fagane? Pošta prišla.
A čongy zbrízgané. I vigan. Zafrkal spod koča. Však, Jurko. Tak zafrkalo spod koča. A hlavne na teba frkalo, ty nepodarča. Pozri sa na Jurka, aký je zafúľaný. Pozri sa, ako vyzerá. Nevieš na ňo dávať pozor, ty. Komu povieš? Komu povieš? Komu to chceš povedať? Komu to chceš povedať? Poviem mojej mamičke! Mojej mamičke to poviem! Mamička, neviďte ju! Prosím vás, Janička, neviďte ju! Poviem mojej mamičke, budem na vás žalovať! A domov sa mi nevracaj, ty zafrkanča! Už zase ľúbila. Vie o tom Jano? Čo ja viem? Teta! Tetuška! Otvorte! Počujete? Teta! Poviem mame. Poviem mojej mamičke. Zuzka! Zuzka! Kam utekáš, Zuzka? Preboha, kam bežíš? Zuzka! Nespíte. Vstaňte. Veď po svite. Chráňte si Zuzičku. Macocha zase ju zranila. Pozrite. Boľka, špie. Dúchnite. Ochladte hlavičku. Priviňte. Pohľadte. Skorej zacelie. Nedajte byť viac. No, rúšajte z postele. Alebo ma už nerada.
Zase bude bitka. Musím si umyť nožičky. Pán Boh daj dobrý večer. A? Dobrý. Čo sa robí? Čo sa stalo? Kde je Zuzanka? Utiekla. Čo? Kedy? Dnes na obed. Ty si ju... Poď von. Je u teba Zuzanka? Nie je. Ani tu nebola. Stalo sa niečo. Jano. Jano! Zuzka! Zuzanka! Jano! Čo sa robí? Zuzanka! Čo je? Čo sa stalo? Jano! Čo sa robí? Zuzanka sa stratila. Kedy? Zuzanka! Zuzka! Si tu? Tu. Á, dobré ráno. Áno, daj pán Boh dobré ráno. Melieš. Budem lieť. Dodo! Pusť vodu! Áno!
Aj u vás bola taká búrka. Celú noc sme vyhazovali konáre. A polená spred hate, aby ju nestrhlo. Hlavná vec, že budeš mlieť. Jalo, ako by sa nebo otvorilo. No, na noc vrecia. Pán Mlinár! Pri hati sme našli utopenca. Všetko ste prehľadali. Vidíš, vravela som. Ešte vence na Hydviginom hrobe neuschli a tebe sa už bolo treba ženiť. Tetrov! Matka ju zmárnila! Aj ty si na vine, aj ty! Jano! Jano Hraško. Našiel som ju v jazierku. Zuzanka Hraškulča. Púpavka. Žubrienka. Ubije materiu. Zaplače. Polstenka. V kútik sa utúliac. Metla kde u dverí. Zodvihne úchytku, posúcha úlomček. Upadlí materi. Zúbky naň vycerí. Už zabudla na bitku. Zuzanka Hraškulča. Púpavka. Žubrienka. Jano, starý, spíš? Zazúčať, čuť. Musíš ho odraziť. Teraz hneď. Nezabuď. Jano? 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 Jurko. Jurka. Oj. Stoj! Máš Jurka. Počuješ? Striga.